Čaute, dali sme dole podlahu, bola ešte prilepená nejakým silikónom alebo lepidlom, neviem. Na dreve nedržalo skoro vôbec, ale tu držalo celkom pevno. Sme to nožíkom podrezávali. Je to akože zárovno, ale skúšam to ešte s touto vrátenou kefou špeciálnou úplne do hladka dať a celkom to ide. Takže som prekvapený. Ale to asi celé ešte očistím týmto pre istotu. No a ukáž, jak to ide. Napríklad tu. Ukáž. Voilà. Čo už voilà. Voilà, a je to Ešte preč. jeden. Potom aj tuto rozdáme preč a všetko a namalujeme to vlastne celý spod. Počkaj, najprv to, že jak to vyzerá. No. Jak sa to volá? V podstate to nemusí dávať celé dole, lebo vlastne trámy budú tu, nosné trámiky, vlastne rošt. Ale sa to bude zle natierať, keď tam ostane aj tu na bokoch, takže... Aha, to asi celé dole radšej. No to je nejaká drátená kefa, neviem. A hen ten stroj je čo? Vrtačka. Vrtačka normálna. Vrtá, pozri. Dali sme sa na natieranie podlahy. Bola celkom zachovala pekná, ale pre istotu to pretreme aspoň 2 vrstvami. To je vlastne 2 v jednom farba, základ aj finálny nátier. Tá Zuzka sa s tým hrajka takto. Ja ešte robím také technické veci za som. Okna držia. No, predved nám, jak sa budeš pohybovať v dodávke. Čaute, tak máme tu rozkres zatiaľ. To podpáme, tak to dojdem. Tu bude sedenie, tu bude umývadlo, chladnička, indučka, tu bude sprchový kút. Poviem takto. A tam sa, a tam? Takto navarím. No tam sa neotočíš. Navarím. A tak skočím do postele. Nejak nám to asi nevychádza. A najhoršie je táto chodbička, ktorá nejako nevydalo. Vydala. Musíme schudnúť ešte viac. Menšíme sprchu. Pod jedným sedením chceme vlastne mať výsuvný záchod do sprchy. Aby aspoň trošku bolo nejaké súkromie, že vlastne vojdeš do sprchy. To si vysunieš spod sedenia záchod. Kadíš, no. Takže musí byť sedenie pri tej sprche. Akurát, že tu sa nezmestí ten záchod, lebo niekto zabudol, že tam má byť záchod. Takže toto posedenie neplatí. Ráno máme, slnečko svieti. Dúfame, že správne impregnuje. A tak tam není čo pokaziť. Len čo je dobrý impregnátor. Impregnátor. Terminátor. Je terminátor, tak dneska je impregnátor. Vlastne včera to hoblovala, šmirglovala. Teraz to natiera. By si videla, čo si už natrela? Ja vidím. Nejaké tie nálepky, si zamalovala, že to odleba, potom to namaluj. Aké? Čo tu, čo sú nálepky? Tam sú nálepky? Ty to zatreš a kúkaj, čo natieraš. Nekúka, čo robí. To daj dole. Ja, Čo ťa tu mám? oné prsty zalepia. Začali sme konečne s podlahou. Začíname si vymeriavať trámy. Trámiky sú dosť široké, áno, to je pravda. Ale aby nám zase lepšie držalo ukotvenie iných vecí, ako napríklad sprcha, posteľ a tak ďalej. Takže preto sú také široké, aj keď trochu ťažšie tým pádom, ale nech to je pevné. Takže vymeriavame. Takýto špeciálny, máme takú špeciálnu pomôcku.
Meria vlastne hovoria tvary divné. Vlastne podľa toho si držíme hranolu. To ešte dole skosíme trošku. Na sklad tak vedľa seba, keď to hranolí dva silné, tu povedie vlastne vodu. Vodoinštaláciu v podlahe. To vlastne to chránilo tie trubky. A tu potom dám lištu ešte na káble. Čiže tu pôjdu káble, tu pôjde vodoinštalácia vlastne z tejto strany na druhú do umývadla, do sprchy vonkajšej. Je tak. Robíme podlahu, začali robiť podlahu, rošt, takýchto hranolov 3x5 cm. Je to zdĺhavé, proste objednali sme si hranoly 3x5, samozrejme, niektoré majú 2,8, 3,2, proste na nič sa nedá spoľahnúť, niektoré sú krivé úplne, takže je to také, no, musím to vypodkladať takými plieškami a hrajem sa, no, už pár dní s tým. Takže dáme to, potom dáme na to podlahu a uvidím, či to bude rovné. Tu som nainštaloval ochranu lištu na káble, tu povedieme káble. A tu vlastne sa na schvál urobilo takto, že tam dáme vlastne trubky potom na vodu. Tak sú chránené. Samozrejme polystyren, tu bude izolácia a tu je vlastne v tom. Takže tak. Takže rošt na podlahu mám hotový, tak to vyzerá nejako. Som to teraz namontoval tam späť, vlastne už tam je vyrezané všetko. A vlastne teraz si pôjdeme vymerať nejakú šablónu, si robíme z kartónu a potom podľa toho vyrežeme vlastne OSB dosky. OSB desky budú na podlahu. Rovno s tým choď. Nenakláňaj to tak do strán. Ale musí, lebo tu ma to nekopíruje, keď toto má zbrzdí, vidíš? Nemôžem ísť rovno. No skús tak, no. Taká to je fantázia toto. Nedá to zle. Však od tohto trošku si naklonený. Tak. Akože dobrá vecička, len ešte by potrebovala doladiť trošku. Dali sme sa na očistú podlahy a náteru. Rozprávaj, až keď prídem k tebe. A takto sa nabeháme s každou jednou. Nej si v obraze. Tak ja viem, vedieť. Tá podľa nejak. Nahrám si na hranovo. Aj toto tu robíš celý deň. Áno, hrajkám sa. Tvár sa, že vieš, čo robíš. Jo, slnko mi svietí do jedného oka. Fú, ale tam vidíš, tam hore je to iné ako tam nižšie. Kde ty ideš, Hej. sa to nakláňa, no. Toto je sen, fakt, táto podlaha.
Jak budeme vedieť, ktorá čiara je správna? Z tých 10, čo sa dal. Parádu. A teraz s tým tak trošku hýbkáš. Si spokojný? Na ničku s podtršnutou hviezdičkou. Nejak to zapatláme tam, keď tam bude fúkať. To som hviezdičku.